riaditeľka vlastne vybavila školenia s Amerikou, ktorí nás budú školiť do tejto FLP 360 aplikácie. A na týchto školeniach im budeme dávať aj všetky podnety, hlavne nespokojnosti, lebo veľa vecí proste nefunguje. Občas funguje, občas nefunguje. Takže všetko to potrebujeme mať spísané a budeme na týchto meetingoch riešiť tieto veci a nejaké zlepšenia. Takže počas toho, jak vám pustím prezentáciu, by bolo super, keby do chatu každému, komu niečo nejde alebo s niečím není spokojný, tak by ste mi to tam hodili do toho chatu. My sme to potom s pani riaditeľkou spísali a nejak by sme to odkomunikovali s Američanmi. Pretože aj dneska sme mali asi 3 telefonáty s tým, že niekto nevidí niektorých členov v downline, niekomu sa len načítava aplikácia a takéto podobné problémy. Dobre, už je nás tu 40 a dneska som tu aj s Vierkou Slovákovou, ktorá sa vyzná do bodového systému a do politiky a do všetkých oceňovaní, keďže ja mám v tom trošku chaos. Takže keby sa chcete niečo spýtať, som si istá, že bude veľmi rada. Ďakujem. Dobre, tak ja si pustím prezentáciu. Dobre. A vidíte všetci moju prezentáciu, prosím? Áno, Miška, je to v poriadku, môžeš Dobre. začať. A ešte jednu vec som zabudla. Minulý týždeň ste sa pýtali na školení, že kedy budú dostupné balíkoboxy a odberné miesta. A podľa dnešnej informácií by to malo byť do 4 týždňov dostupné. Ono je to, dá sa povedať, že už hotové, len ešte sa to musí trochu otestovať a do 4 týždňov by ste si už mali vedieť objednávať do týchto GLS boxov. Tak len toľko k tomu, aby som nezabudla. Dobre. A vidno aj teraz prezentáciu? Áno. Dobre, super. Dobre, tak ja vás teda vítam na úvode do FLP 360 aplikácie. Toto je vlastne naše druhé školenie ohľadom tejto aplikácie. Len to prvé bolo, dá sa povedať, že pred pár mesiacmi. A preto sme teda chceli začať robiť ďalšie školenia, aby sme vám teda osviežili nejak pamäť s tým, že táto aplikácia stále teda existuje. Tento nástroj, táto aplikácia FLP 360 vám môže veľmi uľahčiť každodennú prácu vo Forever Businesse. Je to aplikácia, ktorá vám dá nejaký prehľad o vašom podnikaní a všetko je to, dá sa povedať, že na jednom mieste, v jednej aplikácii. Nemusíte teda chodiť na jednu stránku, druhú stránku, tretiu. Všetko to viete robiť cez túto apku. Základom tejto aplikácie je to, že vy vlastne sledujete vaše body, vaše objednávky, vašu aktivitu už vášho tímu a teda tak viete naplánovať nejaké ďalšie kroky s vašimi FBO. Občas sa stáva, že ľudia síce robia svoju prácu dobre, samozrejme všetci robia svoju prácu dobre, ale občas sa strácajú v číslach. A teda nemajú prehľad, hlavne keď majú viacero ľudí pod sebou, nemajú prehľad, že kto je aktívny, kto potrebuje podporu, že sa možno trochu stráca v tom Forever Businesse. Predsa ten model, naša politika je podľa mňa celkom zložitá. A práve na to slúži táto aplikácia, aby si to tam všetko vedel prehľadne pozrieť. Takže na čo vlastne slúži? FLP nám pomáha sledovať osobné body a vašu aktivitu, teda správujete to online nástroj na správanie tohto biznisu. Poskytuje vám prehľad o objemoch, o nejakých objednávkach, o vašich zárobkoch, o vašich downline. Si to dvomi autami? Teda ľudí vo vašom tíme a o nejakých výkonoch vašich FBO. Podľa toho, či máte platenú alebo tú platenú pokročilú alebo tú základnú neplatenú verziu, tak podľa toho si viete vlastne zobrazovať aj reporty. Či už nejaké základné reporty, kde vlastne vidíte len prvú downline, teda prvú líniu pod vami,
v neplatenej verzii, alebo vidíte všetky línie, ako teraz spomínala Jarmilka Bazalová. Tento nástroj by vám teda mal pomôcť rásť vo vašom forever biznise. Ja vám teraz pustím také videjko, ktoré Tomo preložil z marketingového oddelenia. Toto video vlastne máme z Ameriky a tiež je tam také múdrosti ohľadom tohto nástroja. Dúfam, že budete počuť video aj vidieť. Having key insights into your business isn't enough if you don't know how to put that information into action. With so many social tools and software solutions available on the market today, promising to help you connect with customers and follow them through the purchasing journey, it can be incredibly overwhelming to know where to start. FLP 360 eliminates the need for these complicated options by providing a powerful, easy-to-use set of digital tools to help you put your data to use and drive strategic growth. Whether you're just starting out or have an established business, FLP 360 digital tools will help you build and customize landing pages to share your story and your favorite products with your customers and prospects. Easily access professionally designed content, ready to share through social media, your landing pages, or with new prospects with the media library. Schedule your social media content at key times when you know your customers are most engaged with the social queue. Track how many people have engaged with your landing pages, placed an order, and more with the activity feed. Share your favorite links with prospects and create messages that you can add to any content item or web page to encourage your customers to shop, join, or contact you with calls to action. And track your customers and prospects through the purchase and join processes through the leads tools. Never before has it been so easy to connect your data with powerful tools and help your business grow. FLP 360. Insight. Strategy. Grow. Having key insights in Dobre, takže toľko k tomuto videjku od Toma. Čo sa týka tých verzií, jedna je zadarmo a druhá je verzia platená. Čo sa týka tej platenej verzie, vždy je to $10, myslím, že to vychádza na 9 eur mesačne. Dakedy sa dalo predplatiť si aplikáciu na celý rok, teraz vlastne aj do budúcna to už bude vždy len platba mesačne. A tu je taký základný prehľad, že aký je rozdiel medzi tými aplikáciami, či už je to platená alebo neplatená. To už som vlastne aj spomínala, že čo asi to najhlavnejšie sú tie reporty. Že v zadarmo verzii vidíte síce svoj CC prehľad, nejaké objednávky, zárobky, ale čo sa týka tých reportov, vašej dolnej línie, vidíte vždy len tú prvú líniu, zatiaľ čo v tej platenej verzii vidíte všetky tie línie. Pre tých, kto majú radi nejaké grafy alebo nejaké štatistiky, radi sa pozerajú na dáta a exportujú si ich do Excelu, tak to môže byť tiež celkom užitočné. Ďalší taký nástroj, ktorý obsahuje len platená verzia, sú webové stránky. To sú vlastne tie marketingové nástroje. Viem, že niektorí z vás sa pýtali aj na webové stránky a viem, že pár z vás aj má hotovú webovú stránku cez FLP 360. To si potom takú jednu ukážeme. Je tu taký pán Attila Nemet, ktorý má veľmi pekné webové stránky vytvorené priamo cez túto aplikáciu. Ďalšie, čo by tam malo byť, ale ešte zatiaľ nie sú tréningové videá a školenia. Účelom tých meetingov, ktoré teda začnú budúci týždeň, bude aj to, aby nás naučili, ako vám vložiť všetky tieto videá, školenia, materiály, ktoré potrebujete pre tvorbu týchto stránok priamo do tohto FLP 360, lebo zatiaľ asi, ak ste si všimli, tak zatiaľ je to tam prázdne. Tu je taká druhá tabuľka, trošku taká obširnejšia, že aký je vlastne rozdiel, hej, medzi tými dvomi verziami. Tie najdôležitejšie funkcie som vyznačila žltou a to je práve ten dashboard, tá hlavná stránka, kde vidíte svoje CC, svoju aktivitu,
Vidíte teda celý ten CC sumár report, vidíte svoje objednávky a vidíte vlastne vašich ľudí, vašich EBIO pod vami. Ďalšie funkcie sa skôr týkajú tých marketingových funkcií, teda ak niekto pracuje s Google Analytics alebo má svoje vlastné webové stránky, je nejaký fanúšik sociálnych médií, tak tieto pokročilé marketingové nástroje by raz mohol využiť alebo považovať za užitočné. Ďalšia vec, čo je celkom taká fajn, sú tie kontakty. FLP 360 vlastne má možnosť pridávania si kontaktov. To znamená, že nemusíte používať nejaké diáre alebo si, kontakty zapisovať niekde do počítača. Môžete si všetky tieto kontakty zapisovať priamo do tejto aplikácie a budete ich mať, dá sa povedať, že všetko v jednom. S Tomom s kolegou sme pozerali takú tabuľku, že koľko ľudí vlastne v Česku a v Slovensku používa FLP 360. Tam vidíte, že vlastne light verzia, to je tá neplatená zadarmo, používa dokopy 1271 ľudí. Z toho je len 246 ľudí v Česku a 1025 na Slovensku. Čo sa týka tej Pro, tak tam je to menej, tam je to 81 ľudí za Slovensko a 17 za Česko. Vzhľadom na to, že nás je teda oveľa viac, ak sú tieto čísla uvedené tu, tak by sme boli radi, aby sa čo najviac FBO snažilo alebo skúsilo aspoň používať túto aplikáciu. Nikoho nenútime, aby si dával platenú verziu, ale bolo by aspoň fajn, keby skúsite, že či sa vám to bude páčiť, viete si tam pozrieť prehľady a ako ste si asi aj všimli, tak niektoré funkcie, ktoré boli dostupné na starej stránke, v novom Titáne už nie sú dostupné. Jednou z nich je napríklad aj bonus recap, pre ktorý ste nám viacero z vás teda písali, že už tam není dostupný a že teraz si ho neviete pozrieť, tak viete a priamo cez toto FLP 360, to si potom môžeme ukázať. Dobre, čo sa týka prihlásenia a registrácie. Keď sa chcete registrovať alebo prihlásiť do FLP 360, tak môžete priamo cez túto stránku flp360.foreverliving.com. Klasicky zadáte vaše IDčko, 12 miestne alebo e-mail. Tento e-mail sa musí zhodovať s e-mailom, ktorý je v našom systéme. To znamená, že to musí byť e-mail, ktorým sa prihlasujete aj na webovú stránku, inak vás neprihlási. Ono je to vlastne tak nejak prepojené. Takže vždy používať len ten e-mail. Potom, čo vlastne zadáte ten e-mail, tak by vám mal prísť nejaký overovací kód alebo nejaký e-mail, cez ktorý to len dá sa povedať, že potvrdíte. Oveľa jednoduchšie je však prihlásiť sa priamo cez Titan, cez našu webovú stránku, keďže keď sa prekliknem na ďalší slajd, tak vidíte, že FLP 360 je tam spomenutá hneď 3-krát. To znamená, že priamo v dashboarde, ako je na tej ľavej strane, je aj v hlavnom menu, ako je hore vpravo a je aj po kliknutí na reporty. To znamená, že keby náhodou, že kliknete na jeden z týchto troch linkov a že hovoríte, že sa vám len točí a neotvára, tak skúste prosím aj tieto zvyšné dva a dúfam, že teda jeden z toho by mal ísť. Niekedy to trošku dlhšie trvá, že sa to len točí, ale keď počkáte nejakú chvíľočku, tak by to malo fungovať a malo by to otvoriť. Takto dá sa povedať, že nejak vyzerá tá registračná stránka, keď sa registrujete. Registráciu vlastne musíte urobiť vždy vy, nemôžeme ju urobiť my za vás kvôli tomu, že sa tam vždy dáva číslo karty, keď sa registrujete. Takže vždy je to potrebné z vašej strany. A ešte, aby som nezabudla, tak FLP 360, každý, kto má na pozícii asistent, supervízor, tak hneď ako dosiahne túto pozíciu, tak by mu mal prísť e-mail
s tým, že teraz má prístup k FLP 360 na e-mail, ktorý je zadaný v Titane. To znamená, že tam je to automatické. Hneď ak dosiahnete tú pozíciu asistent supervisor, ste automaticky akoby v tej 360 a malo by sa stačiť len prihlásiť. Čo sa týka platby a deaktivácie, na ktoré nám chodí viac otázok, všetky tieto veci viete urobiť priamo pod vašim kontom, keď sa prihlásite do tejto FLP 360. Ono je to vlastne hneď v pravom rohu a jediné, čo potrebujete dať, je cancel subscription. Viete to urobiť kedykoľvek. Nemusíte čakať do konca toho fakturačného obdobia, do konca mesiaca. Nie je potrebné ani nás tým kontaktovať. Dá sa povedať, že viete to len zrušiť, ale není to nejak viazané. Potom, ak teda zrušíte predplatné FLP 360, tak vám stále ostane tá neplatená verzia. To znamená, že stále sa budete vedieť prihlásiť, nič sa nezmení, len s tým, že niektoré tie funkcionality už budú uzamknuté takým červeným zámočkom. A tu vlastne vidíte aj, že keď kliknete na to My Account, teda môj účet, tak v časti Billing, tak tam si viete zvoliť spôsob platby a dá sa povedať, že všetko, čo súvisí s platbou. Vždy je potrebné dobre si skontrolovať, že či máte v systéme zadanú správnu kartu, z ktorej vám bude každý mesiac stiahovať peniažky. Viete tam pridať aj ďalšie karty v prípade, že by ste chceli, aby vám nejaký mesiac stiahoval z inej karty peniaze, to tiež není problém. V prípade, že sa platba nepodarí, tak systém by sa mal pokúsiť na druhý deň stiahnuť peniaze znovu. Takže niekedy stačí počkať, keď vám príde, že platba bola neúspešná, skontrolovať si kartu a systém to rozpozná a peniažky by sa mali stiahnuť z tej karty znovu. Tu vlastne vidíte, že si viete tú fakturáciu tam nastaviť. Keď kliknete na tú históriu fakturácie, tam si viete stiahnuť všetky vaše faktúry za celý rok. Dá sa povedať, že všetky, odkedy máte aplikáciu predplatenú, tak vždy tam nájdete konkrétnu faktúru za to fakturačné obdobie. V prípade, že by sa stalo, že príde vám faktúra a chýbajú tam IČO alebo proste nejaké údaje, že máte pocit, že je nekompletná, alebo že takúto faktúru vám účtovníčka nemôže zobrať, tak stačí nás teda kontaktovať, či už Vierkine oddelenie, ako zákaznícky servis, alebo mňa. A následne vytvoríme teda tiket a faktúru vieme zmeniť. Vždy je v tom prípade potrebné poslať nám aj údaje, že presne čo má byť na tej faktúre uvedené. Aby teda naši kolegovia v Amerike vedeli, že všetky potrebné info, že ako zmeniť tú faktúru. Ja si myslím, že to hlavne je pre tých FBO, Miška, ktorí majú samozrejme business entity. To znamená, ak máte podnikateľské subjekty a potrebujete si do vášho účtovníctva zadávať tieto faktúry pre vašich účtovníkov, tak predpokladám, že tie fakturačné údaje by mali byť totožné tak, ako keď si vytvárate objednávku Tak. a väčšina má tam uvedenú tú business entity, takže aj hlavne kvôli tomu. Tak, presne tak. Príklad takého zrušenia predplatného, hej? Že keď si napríklad 1.10. zakúpite predplatné FLP 360 a na 10.10. sa rozhodnete, že sa vám aplikácia nepáči, že ju chcete zrušiť, tak tú aplikáciu ste vlastne využívali len tých 9 dní. To znamená, že za 21 dní sa vám dá sa povedať, že náhrada platby je za tých 21 dní, teda sa to nejak vykráti. Keď si aplikáciu zrušíte, tak môže nám trvať 5 až tých 7 dní, väčšinou to býva 5 dní, kým sa vám vráti platba naspäť na kartu.
Najčastejší problém je zabudnuté heslo, teda že sa neviete prihlásiť do aplikácie. Väčšinou úplne stačí, keď dáte zabudnuté heslo a ak viete svoj e-mail, že sa viete dostať do vášho e-mailu, tak stačí si ho len resetovať, otvoriť e-mail a tam si ho zmeniť cez ten e-mail. V opačnom prípade viete tiež kontaktovať či už Vierkino oddelenie, zákaznícky servis, alebo môžete napísať mne. Keď už máme nový systém CSP, tak je to pre nás trošku jednoduchšie, ako to bolo predtým, pretože už tam máme priamo prístup do každého aplikácie FLP 360, takže dá sa povedať, že už niekedy vidíme, že je problém. Čo sa týka toho kontaktujte nás, čo je tam spomenuté, to skúste veľmi nevyužívať, lebo nie som si úplne istá, že koho tým kontaktujete, takže skúste priamo radšej nás kontaktovať. Pravdepodobne toto príde kolegom do Ameriky a nie som si istá teda, že kedy dostanete odpoveď. Takto dá sa povedať, že vyzerá taký základný dashboard, keď sa prihlásite do aplikácie. Vidíte tam vlastne 4 CC aktív, teda či spĺňate tie 4 CC každý mesiac, aby ste tam mali vyplatené bonusy. Vidíte tam leadership bonus, koľko bodov je potrebné ich do ďalšieho levela. A čo je ešte dostupné zadarmo, tak vidíte aj Global Rally CC. To je myslím, že jediný kvalifikačný stimul, ktorý je dostupný aj v zadarmo verzii. Ostatné ako Forever to Drive, Chairman bonus, tak to už sú všetky len tá platená verzia. Dobre. Ako som spomínala, tak keď máte tú neplatenú verziu, tak všetky funkcionality, pri ktorých je ten červený zámoček, tak sú už platené. Ale aj tak si myslím, že najdôležitejšie je vidieť vlastne, či máte ten váš bodový prehľad, či spĺňate tie 4 CC, vašu downline, hlavne tú prvú generáciu a vaše objednávky. A ešte samozrejme vedieť si pozrieť bonus recap. V prípade, že by ste mali neplatenú verziu a potrebujete nejaké informácie od nás, tak stačí nám zavolať a kolegynky som si istá, že vám to ochotne pozrú a dopošlú. Na zákazníckom oddelení samozrejme, ak nebudete si vedieť z rády s bonus recapom, kolegyne už sú zaškolené, kde presne váš bonus recap sa nachádza. Po príklade, ak by ste mali problém s tým, že neviete si ho nejakým spôsobom stiahnuť, kolegyne ho vedia stiahnuť a vedia vám ho v PDF verzii potom zaslať e-mailom. Napomocne. Dobre? Tak. Ďalšia taká dôležitá vec, funkcia, sú hlavne tie objednávky. Viete, že vlastne už v Titáne vidíte všetky objednávky a tiež si ich tam viete filtrovať. Takže môžete to pozerať v Titáne, ale myslím si, že tu je to trošku také jednoduchšie a prehľadnejšie, je to celkovo väčšie ako v tom Titáne, takže sa na to pozerá lepšie. Vlastne stačí, keď si kliknete na nejakú z týchto objednávok a zobrazí sa vám, dá sa povedať, že kompletný stav tej objednávky. Teda koľko kusov bolo objednaných, aký produkt bol objednaný, koľko ste platili a body. Ďalšia podstatná funkcia je práve ten CC sumár. Vidíte vlastne, že vždy máte rozpísané jednotlivé body za jednotlivé mesiace. Viete ísť naspäť až do roku 2023, teda od 2026 až do 2023 by ste si mali vedieť v tejto aplikácii pozrieť všetky vaše body. To je niečo, čo napríklad v Titáne není dostupné. Ďalšia vec, ktorú si viete pozrieť, sú vaše zárobky. Áno, to znamená, že takisto tiež je tam dostupný vždy filter. Viete si pozrieť súčasný rok 2026, 25, 24 až 23 a vždy tam vidíte aj čistú bonusovú platbu,
ktorá vám teda chodí v eurách, ak je to Slovensko, v inej mene, ak ide o inú krajinu. V prípade, že by vám tento report nevyhovoval, že by bol nejak, neviem, zle čitateľný, tak viete si tieto dáta stiahnuť do Excelu, ak ste fanúšikom Excelu. Tu máte tak jednoducho zobrazenú dolnú líniu, áno, a dá sa povedať, že všetky body v vašej dolnej línii, vždy keď kliknete na to plusko, ktoré je napríklad pri pani Alane, tak sa viete rozklikávať a ísť teda ďalej a ďalej a nižšie a uvidíte, dá sa povedať, že ľudí aj pod ňou. Taktiež je možné urobiť si report a stiahnuť si to všetko do Excelu. Len vždy, keď potom meníte, neviem, level alebo hocičo, nejaký filter, vždy je potrebné znovu kliknúť na Run Report, inak tam ostávajú ešte staré dáta. V prípade, že by ste tam nechceli mať napríklad nulové hodnoty, že tam máte napríklad niekoho FBO, ktorý neurobil žiadne nákupy, žiadne objednávky, tak stačí len zakliknúť to zelené Suppress 0cc a všetky tie nulové hodnoty sa vám neukážu. To znamená, že uvidíte len reálne objednávky od FBO, ktorí nakupovali v daných mesiacoch. Tuto máme vlastne taký návod, ako si pozrieť na ten bonus recap. Keď sa prihlásite aj do Titánu a v tej časti nástroje, tools, tak ja som urobila aj taký krátky videonávod pre každého, ako si viete pozrieť tento bonus recap. Je to pár sekúnd, ono sú to vlastne 3 kliky. Takže jediné, na čo stačí ísť hore do toho menu, kde je ten domček a vedľa je taký, neviem, či to taký list. A na to, keď kliknete, tak sa vám zobrazí to menu, čo je dole vľavo. Volá sa to, že moje zárobky, my earnings. A keď na to kliknete, tak sa vám zobrazí takáto tabulka, ktorá je tu dole. A tam už vlastne vidíte, že bonus detail recap a jednoducho si to viete, ten recap zobraziť a stiahnuť. To vidíme, dá sa povedať, že aj tu v takom väčšom rozlíšení. A tiež môžete ísť až do tých rokov 2023, teda vždy tam máte dostupný recap za každý jeden mesiac. Čo je taký užitočný nástroj, ktorý veľa z vás som počula, že využívajú, ale je však v platenej verzii, sú top performery od vás. To znamená, že viete sledovať, ako sa darí vašim ľuďom. Komu sa darí viac, komu sa darí menej. A všetky tieto dáta si viete filtrovať. Viete si vždy vybrať napríklad, že za aktuálny mesiac, hej, že odkedy do kedy, a viete si ich vysortovať na základe už personálnych bodov, Active CC, Leadership CC a vždy si viete zadať číslo, napríklad, či chcete top 10 performerov, 20, 30, 50 a klasicky, keď si dáte Run Report, tak vám zobrazí vašich najlepších FBO, ktorí teda najviac nakupujú. Miška, máme tu dotaz, že ako si prešla do tej časti top performer. Môžem ukázať potom. Dobre. Lebo áno, to z prezentáciu je také neprehľadné, ale môžem ukázať, pozrieme sa, či to nemám aj tu. Dobre, nemám. Môžeme potom ukázať po prezentácii. Dobre. Dobre, takže to bol k tomu bonus recapu. To performery. Ďalšie, ktoré tu máme, sú kvalifikačné stimuly. Tieto sú vlastne dostupné len v tej platenej verzii. Teda vždy budete vedieť, či spĺňate podmienky na daný kvalifikačný stimul, koľko bodov máte, koľko bodov vám chýba, aby ste sa teda umiestnili. Čo sa týka prezentácie k tomu, tak to je z mojej strany všetko. Potom si ešte môžeme niečo ukázať. Ešte ako každú prezentáciu končíme s tým, že využívajte náš Telegram, či už český Telegram alebo slovenský Telegram. Je tam teraz veľa informácií ohľadom Titánu, ohľadom našich akcií, ktorých máme teraz požehnanie a ohľadom všetkých eventov. Takže skúste naozaj sledovať tento Telegram.
kolegovia tam dávajú, uploadujú všetko. A taktiež ešte aj náš Facebook. Na Instagrame vás je oveľa viac, myslím, že 12 000. Na Facebooku až tak veľa nie, ale na Facebooku vždy nájdete prehľad všetkých eventov na celý rok. Naozaj na celý rok, takže vždy si viete dať odber a viete si pozrieť teda, či má byť nejaký event. Facebook vám to pripomenie a nezmeškáte žiadny event. Dobre, čo sa týka prezentácie, z mojej strany zatiaľ všetko. Sekundu. Dobre. Vidíte teraz ešte obrazovku? Áno. Dobre. A prezentáciu? Nie. Dobre. Dobre, sekunda. Ja sa len nájdem trochu. A môžeme si potom ukázať teda... Otázka bola na Vierka, na tých performerov, či na tie zárobky? Už Jarka Bazalová tam už zodpovedala tú otázku, takže už vedia presne, kde to môžu nájsť. Takže ďakujeme super. Jarke. Ďakujem, Jarka. Máme tu len ďalšie dve otázky, že ak si vytvoria stránku v platenej verzii a spravia si svoju stránku, tak jej zanikne aj tá stránka. Neviem, ako to presne bolo myslené od nejakej pani Dominiky. Áno. Áno, žiaľ áno. Žiaľ áno. A potom tu máme ešte jednu otázku od pani Hanuskovej. V retailovej objednávke je zoznam veľa produktov, ktoré neodpovedajú koncovému bodovému hodnoteniu. Že ako tomu majú rozumieť? A viete mi to aj trochu upresniť, alebo ešte nejaké informácie, aby sme to potom vedeli posunúť? Lebo aktuálne sú problém napríklad aj s tou downlineou, že za ten rok, keď si dáte, že 2025, tak ukazuje veľa ľudí nulových, aj keď urobili objednávku v tom roku 2025 napríklad za 2 CC. Takže či by ste mi to vedeli trošku upresniť? Dobrý večer, jestli teda můžu. Když otevřu tu retailovou objednávku, tak tam je třeba ten maloobchodní zákazník nakoupil 2 produkty, ale k tomu je třeba dalších 20 produktů. Dobre. Různých. Třeba 170 zubních past a podobně. Tak jestli to není náhodou nakumulované za nějaké období, jo, u toho stejného zákazníka, je to možné? Děkuju. No malo by tam byť všetko. Vedeli by ste mi aj na ten e-mail, ja ho sem napíšem, dať vaše IDčko? Můžu. Dobre. Ja som si napísala e-mail, tak keby mi viete poslať vaše IDčko a že by sme to teda pozreli. To isté aj pre ostatných, že ak máte nejaké poznámky alebo niečo, čo sa vám na tej aplikácii nepáči, čo by ste tam chceli zmeniť, že sa vám stáva, že vám vypadáva mobilná aplikácia, tak kľudne to prosím sem do chatu spíšte, nech máme naozaj toho najviac budúci týždeň a nech to teda vieme odprezentovať, že máme nejaké problémy a je potrebné, aby sa na tom pracovalo, pretože veľa z vás si tú aplikáciu platí a keď je aplikácia platená, tak má fungovať bez problémov. Ja si myslím, že môžeš spomenúť, Miška, aby sa nezahlcoval len tvoj e-mail, aj e-mail flpsr@foreverliving.sk. Tam môžeme sumarizovať na zákazníckom centre všetky tieto podnety a potom to môžeme takisto skompletizovať. Poprípade na telefónnych linkách dievčatám takisto môžete nadiktovať, čo vám nefunguje priamo na mobilných aplikáciách FLP 360 alebo stránkach. Čím viac podnetov, tým to pre nás je najviac smerodajné, aby sme potom my vedeli kolegom v Amerike posunúť, že naozaj toto našim FBO nefunguje a potrebujú s tou aplikáciou pracovať.
Áno, presne tak. Lebo napríklad občas sa stalo, že mysleli sme si, že aplikácia nefunguje, len ona fungovala inak, ako sme všetci predpokladali, že bude fungovať. Takže to Áno. je tiež taký podnet, že ono by to malo byť jasné, keď sa na to pozrieme, ako to funguje, a nemali by sme nad tým rozmýšľať. Takže to je celkom tiež dobrý podnet, že ak sa vám to zdá neprehľadné a že máte nejaký nápad na zlepšenie toho, ako by to bolo jednoduchšie aj pre vašich FBO, tak kľudne nám píšte, či už na zákaznícky servis, alebo priamo mne, alebo Vierke. Vierka, čo sme zabudli? Kľudne sa pýtajte, o to sme tu. Marika, počujeme ťa. Počujete ma, ako sa tu mohlo? Slabúčko ťa počujeme. Chcem sa spýtať, že v starej verzii moje reporty, môj objem predaja, tak tam vyskočili všetci moji nakupujúci alebo zákazníci, ktorí sú v mojej non-manažerskej línii a teraz to neviem nájsť nikde. Dobrá, vedeli by ste mi tiež poslať vaše IDčko, lebo tam by sa to nemalo meniť, ono by to tam malo byť aj tak. Dobre. V starej verzii myslíte vtedy ešte, keď pred rokom bola tá stará verzia? Nie, ešte aj pred 2 mesiacmi. No tam sa ale nič také nemenilo, čo sa týka tých funkcionalít. Nie sú tam vypísané mená, tak možno, že sa pozriem na to, ale nie je to tam teda. Dobre. Možno, že u mňa len nie, no. Nemyslím si, že to bude len u vás, lebo aj v tej downline tak tam... Ani nefunguje 360, celý deň mi to točí na mobile. Na mobile. Som vypla mobil, zapla som mobil, takže neviem, dneska sa so mnou nechce. Marika, to každému dneska celý deň nejde 360 na mobile. Áno, mali sme tieto podnety, tak aj ako Ema hovorí, dneska naozaj veľa ľudí malo problémy s týmito aplikáciami či stránkami a hlavne mobilnou aplikáciou, takže robia sa tam nejaké upgrady celkovo za pochodu, takže je dosť možné, že potom je s tým problém, že nevidíte tam tie potrebné údaje, ktoré máte. Takže treba mať možno aj trošku strpenie, samozrejme, nás to veľmi mrzí, ale spolupracujeme, kooperujeme priamo s ITčkármi, ktorí sa tomu naozaj venujú naplno, aby to už fungovalo tak, ako potrebujeme. Takže Miška dáva dennodenne naozaj podnety, píše od rána do večera, takže robíme, čo môžeme. Áno, venujeme sa tomu trochu neskoro, ale hlavne skrz toho, že teraz bola priorita ten Titan. Áno. A FLP 360 sa musela trošku odsudnúť, ale predsa nás na marketingu sme len traja. Kolegovia robia eventy, ja robím Titan, to znamená, že to bola priorita, ale od budúceho týždňa nám teda pani riaditeľka vybavila tieto pravidelné meetingy a z týchto meetingov budú aj nejaké tutoriály a tieto tutoriály na FLP 360, tak ako aj ohľadom webovej stránky, budeme potom nahrávať znovu do Titan, do vášho konta, tam, kde je aj toto produktové školenie a kde je napríklad aj ten bonus recap. Takže toľko k tomu. Máme tu ešte takú jednu otázku, Miška, že nevedia sa prihlásiť do mobilnej aplikácie FLP 360. Zadáva sa tam rovnaké prihlasovacie údaje ako na webe? Áno, rovnaké údaje, ale tento promo sme už mali. Katka Hladíková, áno? Áno. Dobre, poznačím si. Dobre, Katka, mám poznačené. Hej, zadávajú sa rovnaké údaje a tiež nám dneska písal pán s tým problémom, teda, že hlavne má problém s tou mobilnou aplikáciou. Čo je vlastne hlavné, že prečo to chceme riešiť. Skrz aj to, že na mobile nie sú vôbec všetky funkcie, ktoré sú dostupné na webovej verzii a mobilná aplikácia často nefunguje.
Tak väčšinou, čo čítam, tak viac menej máte asi problémy s tou mobilnou aplikáciou a neviete sa tam prihlásiť a nevidíte naozaj tie potrebné údaje, ktoré by ste potrebovali. Takže myslím si, že toto je dosť taký podnet, ktorý by sme mohli potom posunúť priamo Hej, určite kompetentným. hej. Určite hej. Kľudne, ak máte ešte nejaký podnet k Titanu, webovej stránke novej, že tiež vám niečo nejde, alebo ste s niečím nespokojní, tak kľudne do toho. Alebo že vám tam niečo chýba na tej stránke, čo bolo na starej stránke. Viem, že niektorí spomínali, že by chceli produktové manuály. Ema hovorila o časopise. Takže ak má ešte niekto nejaký nápad, čo by bolo dobré, aby bolo nahraté, tak kľudne do toho. Můžu já, jo, když se Ano. tam, jak jsou tam ty produktové materiály, tak tam je za prvé starý Freedom na obrázku, si myslím, že bys to mohlo vyměnit. Dobre. A je tam třeba i celá Sonia, jako kdyby ta kosmetika, takže když si to třeba prohlíží někdo, to třeba je nový a bude se zajímat, jestli to, co to je za krémy, proč to tam je, tak jsem si všimla, že tam je ještě i Sonia stará. Dobre. Dobre, jasné. Ďakujem za podnet. Děkuju, taky děkuju. Ďakujem, a ja. Vierka, ešte ti niečo Áno. napadá? Neviem, ale ja skôr by som bola rada, keby vy ste nám dávali nejaké otázky, čo naozaj vás ešte niečo nápadlo, zaujíma vás, po prípade, čo by bolo možno nejaké vylepšenie. Ja som sa ešte chcela spýtať, ak môžem, že keď si Áno. hľadám v dolnej línii človeka a niektorí sa mi nájdu a niektorí nie. Dokonca je to aj jedna manažérka, ktorú si musím vyhľadať cez ďalšiu, pretože keď naťukám jej meno, tak mi ju nevypíše. No a za tie roky si veľa ľudí nepamätám, že čo a ako, že kto je u koho. No a takto ich potom neviem nájsť. A Že čo s tým? nemala vyžiadané privacy requested, že aby sa... Nie, určite nie. Nemala, Nie, určite? 100% nie, lebo veľmi úzko s ňou spolupracujem. A Aha. zadala som jej priezvisko, musela som ju cez jej upline pohľadať a tak, keď som dala jej Tak to- manažérku a pod ňou manažérku, tak vtedy mi vyhodilo. Ale keď som si zadala priamo ju, že si ju chcem pozrieť alebo niekoho, tak mi to nešlo a tuto som potom spozorovala, že keď hľadám niekoho, tak možno za to mi ho nevie nájsť, lebo tá diakritika, pritom obidve majú rovnaké priezviská a jednu mi nájde a druhú nie. A to je v tej platenej verzii, áno, máte? Áno, áno, Aha, áno. dobre. Vedeli by ste tiež poslať mne e-mail alebo kolegynke? Že čo? Že Toto? vlastne vaše idečko, že nech to vám všetko pokope a dáme to tiež ako podnet. Dneska sme už písali 2 takéto podnety, že v dolnej línii nevidia všetkých ľudí, takže ich máme čo najviac. Ale podľa mňa iní s tým majú problémy. Majú, áno. Lenže aj tak oni od nás vždy pýtajú konkrétne príklady, lebo nemusí to byť rovnaký problém u každého a bez toho, aby sme im teda dali nejaký príklad, tak nás... Dobre. Mirka, nemusíš písať, ja viem tvoje idečko, ja to potom kolegyne nadýchujem. Ja, lebo si takže už ja to zapisujem, budem že pamätať. napísať zajtra. Nie, mail. nemusíš, takže ja to Miške potom poviem. Ja píše aj Danka. Aha, no že oni majú asi Češi. Ono No to dobre, viac no. menej asi je tak, no ide o to, že keď sa nám preklapali databázy, nejakou zhodou okolností aj do globálnych systémov sa nám preklopili ľudia s diakritikou, čo my teraz priebežne opravujeme jednotlivé mená. Naozaj tých mien je strašne veľa a vždycky to robíme len v prípadoch, poviem úprimne, keď sme na konkrétnom človeku, na konkrétnom FBO a robíme tam nejaké zmeny. Vtedy vidíme, že tam by nemala tam byť tá diakritika, aby nám to v tých systémoch nerobilo problém, takže priebežne to opravujeme. Naozaj nedá sa to všetko naraz, lebo je to spústa záznamov, takže ospravedlňujeme sa, ale za pochodu to opravujeme. Takže určite toto budeme riešiť a pošleme tie podnety, teda, že naozaj vy to neviete týmto spôsobom si dohľadať. A mám ešte jednu otázku, ak môžem. Dneska som sa dobre na tom zasmiala.
Čo my sme tu už dlhšie roky, tak hľadala som jednu zákazníčku, lebo po veľmi dlhom čase sa mi objavila a chcela som jej objednať tovar. No a dneska sme ju hľadali, o tom ty vieš, a asi vypadla zo systému, ale 100% v ňom bola, lebo ešte pred 100 rokmi ja som k nej chodila osobne robiť prezentáciu, ale bola niektoré 4., 5. hĺbke. No a čo s takýmito ľuďmi, ako zistiť, ktorí majú kvázi, čo boli zákazníci, nábeh na vypadnutie, lebo presne táto sa musela asi podľa tých 7 rokoch, jak som z iných krajín počula, že ako môžeme zistiť takýchto ľudí, lebo presne takáto sa ozvala, napríklad presne asi po 7 rokoch, lebo mi hovorila, že nie, Mirka, že už si mala obidve deti, ja som si vtedy objednávala. Takže, že ako Vieš čo, ich ťažko k tomuto odpovedať. Keď sme mali predchádzajúce staré systémy, chodili nám automaticky reporty na upozornenie, kde sme mali spustu mien a zoznamu ľudí, ktorí nasledujúci mesiac vypadnú po tých 7 rokoch, čo nastal tento systém. Teraz nám už tieto reporty bohužiaľ nechodia, pretože sme preklopili sa do tých nových systémov. Vieme to len nejakým spôsobom zistiť, ale môžeme sa na to opýtať. To by bolo veľmi dobré, lebo zbehne tých 7 rokov, žiaľ. No, uteká to. Už teraz máme 2 mesiace za sebou po Vianociach, ja verím. A už máme nový mesiac, márec, ani sa nenazdáme a budeme tu mať ďalšie Vianoce. Ja tomu keď rozumiem. si ona objednáva raz za 70 deodorantov, žiaľ, ktorý tak dlho vydrží, dúfam, že v budúcnosti urobia taký menší. Nech sa častejšie ozývajú ľudia. Určite áno. Môžem sa opýtať na to priamo nejakých kolegov z Ameriky, kde táto možnosť je. Určite oni sú teraz naozaj flexibilní. Veľmi nám niektorí naozaj ústretovo odpovedajú, pomáhajú nám, ako lebo sa že dá. Nemusíme ani cez vás, ale napríklad my v tej 360, či by sme si to vedeli nejako vyhľadať. To sa môže Miška opýtať. Môže dať tento podnet. Lebo napríklad tam si vidíme, že ešte ten jeden rok, že od koho sa nám rátajú tie nové body, my čo robíme tie kvalifikácie a možno by sme mohli niekde si tam vygenerovať. Miška, mohla by ste zistiť. Dobre, taká funkcia tam určite zatiaľ není, takže môžeme sa spýtať, či by ju tam vedeli pridať. Alebo volačo, lebo táto tam je, že kto je nový. Ale ja si myslím, že to by bolo ideálne, aby mali tam takúto funkciu, pretože vedeli by si takto odsledovať alebo pozrieť. Ale predpokladám, treba rátať s tým, že toto by bolo asi iba v platenej verzii v FLP 360. Treba s tým rátať, že nebolo by to v tej neplatenej verzii. No tak si ju na mesiac zaplatia, pozrú si. Tak, napríklad. Pardon. No. Ale tak áno, máš pravdu, takže za toto podľa mňa stojí. Keď a tak za 9 eur si už ani hamburger nekúpia. No, ani obed. No to už vôbec nie. No dobre, takže toto, Miška, prosím vás. Dobre, ďakujem. A ja ďakujem. Dobre, tak máme už skoro 9 hodín za 10 minút. Ja vám teda ďakujem všetkým za účasť. Už je to predsa len asi štvrtok v poradí, kedy máme nejaké štvrtkové školenie. Katka, hlásíš sa Hledíková? Áno. Ja som chcela na záver, aby sme nielen tie negatíva, ale pozitívum. Ja veľmi často som využívala tú kalkulačku košík na našom webe starom, len to bolo strašne pomalé a musím pochváliť, že táto nová verzia je rýchla, pamätá si, nemusím tam krvopotne čistiť celý košík, lebo ja som si tak nahadzovala objednávky, takže za toto som vďačná. Super, ďakujem. A hlavne, že už aj na mobile sa dajú robiť objednávky, lebo predtým si to človek musel zoomovať prstami, aby videl, čo vlastne objednáva, hej? No ja som si na mobile nahadzovala cez web stránku, ale aplikácia sa mi nepodarila otvoriť ani raz ešte, takže to čakám, že mi s tým pomôžete. Dobre, jasné. Veľmi radi. Díky. A môžem ešte jednu otázku, ešte rýchlo pred 9, že teraz, keď napríklad my, čo sme manažeri, máme tam preškrtnuté ceny, teraz prečo? Nebola tam predtým 30% zľava? Teraz tam je katalógová cena preškrtnutá. A kde, prosím? No bolo to inak, hej. Na web stránke, na web stránke, že keď som si chcela pozrieť rýchlosti niečo a tak jak Katka hovorí, že zráta, tak to som tam potom videla 30% zľavu a teraz tam nie je 30% zľava je preškrtnutá,
ale katalógová. Mhm. Že to prečo akože zmenili, či to len manažeri majú tak, alebo či aj Všetci. tak. Aby si sa tešila, ako lacno kupuješ. Ale a viac vám to vyhovovalo, ako to bolo predtým? No mňa áno, lebo katalóg to by som si neviem, či kúpila aloe vera gel. Dobre, na to sa Neviem, možno... to je môj akože taký názor. Áno, jasne. Oni to prispôsobili tomu, ak to urobili iné krajiny, takže my sme vlastne išli podľa nich. Ale môžeme sa na to opýtať. Vierka, ty si to pamätáš, prečo to bolo tak, prečo sa to menilo? Neviem, úprimne za seba neviem, prečo sa to takto zmenilo, lebo ja som nekonfigurovala stránky. Predtým viem, že boli tam, tak jak Mirka hovorí, že vedeli si to pozrieť a vedeli si to nejakým spôsobom prerátať. Prečo to skôr asi ty by si asi k tomu vedela niečo povedať, keď To si skôr konfigurovali stránku Katka priamo. Boboková, čo sa týka Alebo tých, no. Lebo neviem, či Rakúšania, no teraz, keď som v Turecku objednávala, oni tam už teraz majú tiež katalógové ceny. Tak je to asi potom možno fixne dané na už. všetkých stránkach. Tí, čo všetci majú Titán, už je to priamo takto konfigurované, čiže my to nejakým spôsobom To je už neovplyvníme. nič. Můžu k tomu na něco? Když tam máte tu cenu, tak tam je takový otazníček v kolečku u té ceny. A když ho otevřete, tak tam je vlastně základní cena a já tam třeba vidím 30, ale já jsem teda jenom supervizor, jo? Nevím, jestli vy manažeři to tak rozdělené. Že tam vidíte ty ceny. Jo, to je takový otazník v kolečku a ten, když rozkliknete, tak tam se to jako kdyby otevře. A i kolik Tam máte tú ďalšiu cenu? Jo, já tam vidím 30, když to rozkliknu. Aha, neklikala som. Jo, tam je takový otazníček u toho, tak zkuste to rozkliknout, tam jako manažeři není zač. Otázník, Ano, pozriem. tam vedle ceny máš otazník nebo info a to, když jsem rozklikla, tak se mi tam objeví všechny ceny. Všechny? No, je jich tu několik, je tam malé obchodní, velkoobchodní. Co by tam mělo být? Moja cena, takže Aha. osobní sleva minus 18%, kolik to dělá, máš tam celý velký čtvereček. Lidko, děkuju, ani to jsem nevěděla. Není zač. No super, ďakujem, dievčatá. Rádo se stalo. No, Miška, 1 mail mínus. Prosím, áno, super. 1 mail mínus. Teda ich bude len 30, hej? Nie 31. No, tak ešte zostaneme tu pol hodinu a možno už len 3 budú. Dobre, ja teda ďakujem všetkým za pozornosť, za to, že ste dnes prišli v takúto pokročilú hodinu. Aj Vierke ďakujem, že prišla na ďalšie školenie, vypomôcť. Za maličko. Ona veľmi rada bude teraz chodiť pravidelne na všetky školenia, hovorila na tieto štvrtkové. Takže sa máme na čo tešiť. Ďakujem a prajem pekný večer. Ďakujeme, krásny večer. Krásny večer a ďakujem.